Tak priatelia, opäť vás vítam na mojom kanáli Huby a hryby potulky prírodou. Opäť z terénu. Máme nový rok 2026. No a išli sme sa prejsť. No a máme tu zhod. I keď vyzerá byť starší, menší, ale potešil, lebo som tu prvýkrát v tomto teréne. Pozrite sa na tie výtlky. A nečakal som teda, že niečo sa podarí nájsť, tom taký prieskum terénu. Ale je. Ešte nejaký osmorák to vyzerá byť. Takáto húština borovicová. Ale pozrite sa, je dobre, je ohrízený. Škoda. Tu je pekne hrubý. No, takže pozrieme sa na neho, čo to je zač. Taký pinťúr malý, ale celkom rúžica je dosť veľká na to, ako je krátky. Čože 1, 2, 3, 4, 5, 10 torák. Škoda, že obrízený, ale poteší.